Veda a technika. Dve slová, ktoré si ihneď spojíme so zložitými definíciami či komplikovanými procesmi. Čo však všetky tie úžasné inovácie a nové technológie? Bez vedeckého bádania by tu neboli. No a žiadne bádanie sa neobíde bez informácií. A preto, ak hľadáme synonymum pre informačnú podporu vedy a výskumu, smelo môžeme povedať Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky. Skratku CVTISR dnes vnímame ako Národné informačné centrum. Vďaka dlhoročnej tradícii sa mohla postupne z klasickej technickej knižnice stať moderná inštitúcia, ktorej priority určuje digitálny informačný priestor. Veď napríklad práve vďaka e-zdrojom, ku ktorým CVTISR zabezpečuje prístup, má odborná verejnosť celosvetové licencované databázy na dosah ruky. Mať online prístup k vedeckým informáciám neobmedzene a bezplatne je hlavná myšlienka aj tzv. Otvoreného prístupu. CVTISR plní úlohu Národnej kancelárie pre túto oblasť. Študenti určite dobre poznajú centrálny register záverečných prác. Vďaka napojeniu na antiplagiátorský systém tvorí kompletný informačný systém na spracovanie, ale i evidenciu záverečných prác a kontrolu ich originality. CVTISR prevádzkuje aj ďalšie informačné systémy. Sprístupňujú nielen užitočné databázy, napríklad centrálny informačný systém, ale aj dôležité údaje pre hodnotenie vedy v centrálnom registri evidencie publikačnej či umeleckej činnosti. Široká verejnosť ocení portál Mapa regionálneho školstva. Slúži najmä na zníženie informačnej nerovnosti v regionálnom školstve na Slovensku. Či ste záujemca o štúdium alebo rodič, nájdete tu hodnotné informácie, ktoré vám môžu pomôcť v rozhodovaní sa pri výbere školy. Rovnako podstatné sú rôzne štatistiky či prehľady z oblasti školstva a vzdelávania. V CVTISR vznikajú na základe zberu a spracovania naozaj veľkého množstva dát. Prostredníctvom celoslovenských zberov údajov CVTISR prichádza dokonca s relevantnými reprezentatívnymi zisteniami či prognózami v oblasti vzdelávania a výchovy. Centrum vedecko-technických informácií sa aktívne zapája aj do realizácie národných projektov financovaných z fondov Európskej únie. Dnes napríklad rieši národné projekty prostredníctvom dvoch operačných programov. Na medzinárodnej úrovni participuje najmä na európskom programe Horizont, ale aj programe Interreg. Dôležitým úspechom pre Slovensko je, že sa zaradilo so styčnou kanceláriou pre výskum a vývoj v Bruseli medzi ďalšie európske krajiny, ktoré takéto pracovisko majú. Aj prostredníctvom CVTISR tak môže Slovenská republika hájiť záujmy našej vedeckej komunity v Európe a pomôcť jej zástupcom plnohodnotne sa tu integrovať. Ak sme v úvode povedali, že veda a technika sú veci zložité,
musíme povedať, že aj úžasné. Práve cez ne sa dá objavovať a spoznávať svet. Svoje o tom vedia aj v úžasnom laboratóriu FabLab. Tu sa prostredníctvom digitálnych technológií doslova zhmotňujú myšlienky. CVT ISR však svoju popularizačnú činnosť realizuje aj prostredníctvom jedinečného zážitkového centra vedy Aurelium. Verejnosť, ale najmä mládež, sa tu môže skutočne dotknúť vedy prostredníctvom desiatok interaktívnych exponátov. Vedu a techniku približujú aj stabilné podujatia s desaťročnou tradíciou, ako napríklad vedecká cukráreň alebo vedecká kaviareň, známa pod názvom Veda v centre. To však nie je všetko. Z dielne CVT ISR vychádzajú aj ďalšie formáty podujatí, ktoré organizuje či spoluorganizuje. Medzi najznámejšie patrí Európska noc výskumníkov, Týždeň vedy a techniky na Slovensku, ocenenie Vedec roka Slovenskej republiky a mnoho ďalších. Pre tých, ktorí si svoju dávku vedy chcú vychutnať z pohodlia domova, je tu časopis Quark. Jediný pôvodný magazín o vede a technike. Už 25 rokov každý mesiac prináša množstvo kvalitných informácií a zaujímavostí o vede a technológiách. Pre tých, ktorí sa radšej pohybujú v online prostredí, je tu portál Veda na dosah, plný zaujímavých informácií zo sveta slovenskej vedy. Služby Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky sú naozaj rôznorodé. Záujem byť tu pre širokú, ale i odbornú verejnosť potvrdzujú nielen pracoviská v hlavnom meste, ale aj v regiónoch. Školské výpočtové strediská nájdete napríklad aj v Piešťanoch, Banskej Bystrici, Liptovskom Mikuláši a Michalovciach. Dátové centrum pre výskum a vývoj v Žiline. Teleprezentačná infraštruktúra pre vedecké a výskumné pracoviská sa riadi z Košíc. No a Bratislavské múzeum školstva a pedagogiky doplňa to v Levoči, zamerané na špeciálne školstvo. Veda a technika je tak živá vo svojich výsledkoch prenesených do praxe, ako aj v jej aktéroch, šikovných výskumníkoch a inovátoroch. CVT ISR v nasledujúcom období bude podporovať systémové fungovanie tzv. Transferu technológií na celoštátnej úrovni. Duševné vlastníctvo vznikajúce na vedecko-výskumných inštitúciách sa tak nielen ochráni, ale aj komerčne zhodnotí. A na strane druhej, prostredníctvom popularizačných aktivít, sa bude snažiť vzbudiť u detí a mladých záujem o vedecké objavovanie, ktoré neskôr môže pokračovať aj v profesionálnej rovine. Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky. Viac ako 80 rokov podpory vedy na Slovensku.